dnes bežíme pre všetkých, ktorí nemôžu bežať a hlavne pre Rebeku. Naozaj urobíme to všetko. Máme nejakých 21 km, Vlado 25. Gabo dá možno tých 60. Tak áno, Gabo 60. V Miami. Hej. Rebeka, povedz nám niečo, teda aké máš pocity? Tak Verím, že pocity mám príjemné. veľmi príjemné, ale trošku znervozujem, že čo to bude, ale na Panamech máme 10 km a snad sa to bude. Super, paráda. Takže vlastne Tak budeš sa aj tešíme. za most SMP, takže až do Petržalky. Paráda. Takže Anita, dobré, ja som krátke flash interview, dobre, ťa nebudeme trápiť dlho, takže povedz teda tvoje aktuálne pocity, samozrejme okrem nervozity a zrušenia. Hej. No kľudne, nech sa páči. Okrem nervozity som veľmi šťastná, že som spoznala kopu nových ľudí a je tu úplne fantastická atmosféra, takže ideme na to, super. Ďakujem, chlapci. Super. Martina, ty čo hovoríš dneska, ako to vidíš? No tak nejakých tých 21 km, 22 sa snáď podarí a proste ideme si to užiť. Hlavne samozrejme je to aj s podtextom charitatívnym. Beháme pre tých, ktorí nemôžu behať a teda počasie je krásne. Vyšlo. Krásne počasie, perfektne sa beží, dobrá nálada, bežíme pre Rebeku. Vítame vás v starom meste, už sme na ceste. Dobrá nálada panuje, atmosféra graduje. Ešte bude gradovať. Keď ťa auto bude dobiehať. Máš lístok, električka ide. Vieš, ja vždy na černo chodím. Tak, dobre. Pristalo nám sem aj UFO, takže to je taký mimozenský beh. Anitka, už sme pri Aeroparku, čakajú ťa kabelka a topánky, takže švíjaj. Slavo z Bratislava. A pre koho Super. bežíš, Slavo? V akom týme? Pre všetkých žiadny tým. Team Wins for Life. Jasné, perfektné. Takže ešte, teraz sme asi v polovici, 12. kilometr. Ale Jala, dáš to, dáme to. Ideme 25 alebo 30. Dobre, ok. Super. Spokojný. Bol plán 21, dám 23. Za plánom. Jasné. Čau. ...23 km, plán 21, splnené, prekročené. Aj 70 km. Vy by ste dotiahli, že je maratón. Gratulácia a veľké uznanie, chlapi. Paráda. Dobre, máme to. Páči sa. Gratulujeme vám. Ďakujeme. Páči sa. Ďakujem. Páči sa.
Ďakujem. Jak si? Ja som mám o kilometr menej, 23. 24 však. Paráda. Gratulujem. Ďakujem. Viva. Môžeš ma takto odfotiť? Čaute kočky, pochváľte sa. Čau, nemám čím veľmi, iba 15. Ale nevadí, super. Takže. Tak potom o rok ale zase ty sa viacej. pochvál, ty sa pochvál. Tak ja mám 23. 23, super, Aj nejaké- perfektne. aj nejaké perfektný drobné. výkon. A kde je Vládko? Nemáme Vládka vo smyku. Neviem, telefón nemá, Aha. už to len príde. Gratulácia. Ďakujem. No, tak tesne za mnou, ale... videl som ti zadok dozadu, Pol kilometra som pozeral na Hej, internete, ale nevadí, to je... ale ďakujem veľmi pekne. 1626 bežcov. Myslím, že je spokojnosť, nie? Určite áno, mohlo to byť ešte o trošku lepšie, ale tam na tom 17 kilometri som už troška nevládal to tempo. No tam som videl, že tam si trošku Tam som odišiel. na chvíľku asi 15 sekúnd som sa len Hej. prešiel a potom som sa zase naštartoval. Takže dobre, teším sa. Perfektná akcia, určite aj o rok. Určite áno. Opakujeme. Dúfam, že v takomto, alebo ešte väčšom zložení. Ináč myslím, že sa môžeš k nám pripojiť, keď bude trénovať Anita na maratón. To bude v júli a v auguste. Takže nejaké dlhé behy, keby si chcel s nami robiť, tak, určite. tak Veľmi môžeš. rád. Ja Veľmi dobrá partia. ja trénujem na prvé ultra 50 km, takže v podstate môžeme dať nejaké dlhé behy. Super. A samozrejme, že nás bude podporovať aj Nati, áno, s nejakou vodou a s nejakými proste... Ja budem na polmaratón. Jonťak. Áno? Dobre, Ja budem na polmaratón. dobre, super. OK. Perfektná akcia, naozaj. Takže všetci dávame jedno veľkú, jedno. Yes. Dobre, takže majte sa, ahojte a behajte.